Tak myslela, že by som ti radšej vybrala, ale nič také nemal, ja pozerám ponožky, akcie, tak čo berem. Ale tačky som si zobrala jedny a som našla také, čo sú pekne poukladané, či boli také pohádzané a som napočítala, že ich tam 20. 20 natáčiek, takže mi musí stačiť. Ja to Je biela, pipernová. taký dobrý kokot. Rýchlo. Pozeraj, že či ideš tam, nie? No nie, ja idem tam. Takéže dupali, chápeš? Taká, oni by sa boli strčili, aj duchu by do teba, že sa tam dostali. Hej, ja som si neuvedomil, tak to vyzeralo, keď som sa pchal, že Takže som pochodila. Stále som ešte pol hodinu, idem už hore. A tak idem pozrieť do CCCčka, tam tá obuv, čo je v schode pri budke. hej, tá je poľská kvalitná akože. Hej, bo mali by predaj. A som si že pozriem tam a tak si chcem dať čas, ak taký knižovky a pôjdem hore kúpočkať. No a tak som vyšla, že v chodu bola to štvrtý, som si myslím, že pôjdem na hore a si myslím, že toľko tam počkam. A si chudráčik na túto lavičku sedla a ja hovorím Zuzke, ja už nerobím kardio, ja nemôžem na lenku kúkať. Som vypol, prišiel som za tebou a hovorím, čo si godnak dal kardio. Ja tam stále čakám. Stále, až tretíkrát si chodí.